Takže čaute, tu je Kubonama a vítam vás pri druhej sérii môjho single player let's playa. A prečo druhá séria? Lebo som totálny blbec a vymazal som si ten svet, ktorý som mal predtým. Nuž, takže som si založil nový. Seed je druhá séria, spojené, všetko malým. A tuto som si zapol bonusovú čestku. Točka sa zle vygenerovala, takže sa mi tu desík odhodila, ja som ju chytil, tak som mu sem pripol. No super, a sme v dobrom biome, to sa mi celkom páči, tam je púšť, tam by sme sa mohli ísť potom pozrieť. Tuto, pozrieme na mapu. A čo tu nevidím? Aha, tam je dedina, tam v rohu hore, kúknite, hore. No, tam je dedina, no super, takže pôjdeme sa pozrieť do dediny. Ja si poberem nástroj, ktoré mi darovala matka príroda. Super, toto sem. Bohužiaľ iba krumpač, takže truhlu si vykopeme rukou. Au, bude ma boleť. Točky si zoberem, zase 4, na začiatok to najlepšie. 3, tu je tá štvrtá, ktorú som sem ja dal. Super, a rovno si môžeme ísť naťažiť nejaký kobl na meč a podobné srandy. To je to tu. To je svetelný bug. Stále nič? Stále si sa nezapol? Ti tam dám torčku. Dobre, super. Ideme si naťažiť trošku kámeňa. Vlastne, počkať, mám normál, super. Tak, šup. Kamienok k nohe. 4. No nestačí, určite nie. Určite nie. Dobre, naťažím si kobl. Urobím si mečík, takže zase začíname od začiatku. Diamanty tam mi stratili. Tak mimochodom ja som ešte potom offscreen v tej prvej sérii som našiel ďalšie diamanty, 2 páry ďalšie. Zasekáš, ty počítač zlý. Ďalšie 2 páry diamantov som našiel, obložil som ich sklom, nuž, ale nič nemáme. Tak nevadí, no dobre. No, papanie nemáme, musíme ísť pozabíjať prasatá. No to nie, to je zlé. Nemáme tu nejaké stromy? Ty brďa, tu nie sú stromy. Nuž, budeme ich musieť zabiť krompáčom. Poďme na prasa. Skoro som tam. Zase mi to seká, ty brďa. No, hop. Skap. Zomri, prasiatko, zomri. No. Viem, že je asi jednoduchšie namiesto zabíjania tohoto prasátka by bolo jednoduchšie si zasadiť chleba a čakať, dokým vyrastie. Teda zasadiť chleba, čo to trepem? 2 mäska, no to mi bude stačiť. Liepočka, teba tiež zabijem. Na smolu. Umrela si. To je čo? Nie, teba som nechcel vidieť. Od teba idem ja na 3 míle ďaleko. Zelený. Hej, opoval sa sem vyliesť. Zastavil si sa, dobre. Opapáme sa tohoto mäska, ktoré je surové. A aj tak mi to nestačilo. Ešte. Niekde nemám crafting table, lebo tu nie je žiadne. Jaj! Čo sa sekáš? On išiel pozadu. Nejaký oný moonwalk. Ty tu predvádzaš prasiatko. Ty brďo, ale tieto lagy sa mi vôbec nepáčia. Ešte už aj zvuk by začal lagovať. Čo to ja mám za počítač, ty vole? Super, no spravíme si teda crafting. Spravíme si meč, nech ich ľahšie zabijeme. Kto tu bude po nich lietať? Šup. Čo to robím? Veď mám kobl. Stone sword. Oh yeah. Zase to začína. Budem ojeahovať. To znelo úplne divno. Ojeahovať. No a keď to nájdeme nejaké tie krásne veci, ako napríklad stromčeky, tak si zoberiem aj sekerku. A keď už, tak aj lopatu. A to som mohol čakať radšej na železo, no nevadí. Zoberiem aj lopatu. Základná výbava musí byť. Tak, posekneme crafting bench. Čuníci, no zomri a daj mi mäska. Aj ty. Áno, ďakujem za No, neviem, či sa tento diel bude dať pozerať. Zase prvý diel série.
Takže zase sa určite nebude dať pozerať. Super. Ešte aj teba ale toto sa mi už vážne nepáči. Ten zvuk hlavne. Ešte aj zaseknuté sliepky. Ty brďo. Čo to je? Teba vajíčko tu nechám. Dúfam, že z teba niekto pekný vyrastie. Super. Ďalšia. Domri. Dobrá sliepka. Dobre. Tu dám crafting a urobím si pec. Aj keď nemám to čím vypáliť. Nevadí, nevadí. Prepáčte. Ušla mi ruka. Tak. Nepáčia sa mi tieto lagy. Ospravedlňujem sa, ak to bude v celom videu, ale pokúsim sa to nejako vyriešiť na budúce. Zase, no však hovorím, zase prvé video, prvé video zo série. Zase tragédia. Na čo si ťažím ten piesok? Skúšam lopatu. To tu takto dám, že... Ešte jedno? Tak. Neviem, kde sa zabývam. Uvažujem o tamtej púšti, tam sa pôjdem pozrieť. Počkajte, kúknem sa na mapu. No, tá púšť vyzerá celkom v pohode. Tá dedinka tiež to, čo tam je za vybuchlisko pri tej dedine? No, to sa mi moc nepáči. Dobre, takže ja si upečím trošku mäska. Kúkit púršku. Púrk šúp. No poďme. Nebudem tu sedieť celý deň a čakať, dokým sa dopečieš. No, to si mi teda toho upiekla, pec. Ach, bože. Dúfam, že v tomto dieli sa nezabijem viacej ako 2-krát. Či v tomto dieli. V tejto sérii. Takými vecami. Pumpkiny. Takými vecami ako pádmy. Dúfam, že tu nájdem toho Weedmana. Ja mu tak hovorím, že Weedman. To sa mi vôbec nepáči. Ty brďo. Weedman, no, kto to je Weedman? To je ten, čo dáva za weed. Heat. Tomu budem hovoriť. Ten, čo dáva za heat. Beat. Ja neviem, ako sa to číta. Tieto svetelné bugy sú zabité, fakt. Inak našťastie, že tá dedina nie je tak tupo vygenerovaná. No tak, som sa preriekol trošku. To je veľký dom. Sa mi páči. Kde je kováč? Či jak sa volá? Áno, nie je to vygenerované, blbo. Kdeže? Vôbec to není v nejakej kejvke zastrčené. Ty kokso. To je... Tento generátor je nejaký pošahaný v tých nových verziách. A zase tu nemám oného kováča. Kde tu je? Kde si, kováč? Ja ťa nájdem. Počkaj, ty čo ponúkaš? Hej, stoj. On bude niečo dôležité určite. Zase ako poznám. Ty čo robíš, tupelo? Ty vole, to akože čo? Za 14 knihovien? Si môže skovať. Aha, kúkajte, počkajte, video si urobíme o pohľad killu. Nič, ale on už ide za mňa, takže ja sa pomaly vytratím. Fuj, zombožme sa, teba nechcem, hoci by sa hodilo niekedy. Ale toto sa mi vôbec nepáči, toto nepáči. Do keľu, nesekaj, nelaguj, nerob zle. Neštvi ma. Ja som si zabudol zabiť ovečky. Super, takže prvú noc prežijeme. Bohužiaľ, dúfam. No, ty čo dávaš? Čo? S tebou by som mohol zaobchodovať? Ale nie, ja si nájdem Hitmana radšej. V hit tomu budem hovoriť. Výborne. Nazdar, čo dávaš? Áno, si môžeš nechať. Keď sa tu vylezem pekne. No bož, už čo... Čakaj, som sa tu zašprajcol. Super. Tu porozliadnem po domoch. Nepáčia sa mi tieto. Hej. Jaj,
Som mimo svetlo. A tam je kováč, pravda? Ja som si to doteraz nevšimol. Kde tu máš otvor? Chlapček. Otvor, hľadám. Hľadám dierku, cez ktorú sa k tebe môžem dostať. Ale vážne, kde máš dieru? No nič, urobíme násilné vlúpanie. Nazdar, ja som Kubo a budem ťa tu. Aha, tak to není kováč, ja som si tieto tu zmýlil trošku. Tak nič, no čo tu máte? Čo je tuto, čo je v tomto domčeku? Tu máte knihovnice. To je prázdny dom s torčkou určite. To je čo, tu je už domček s pressure plateom a tým. O, skeleton, fuck, skeleton. Oh no. Prepáčte, to bol môj tupý telefón, ako sa vybíja. Dobre, ja sa tu idem, aha, nejaké double, nie? Zase to tu... Ježišmaria. Dobre. Vítaj, volám... Bač! Sa nemôžem vriť do dverí. Čo som tak tučný, ty brďo? Vítaj, ja som Kubo a budem ti tu dnes asistovať, ako sa hovorí. Super, no. Dáme si crafting, dáme si toto tu. A už je tu. Ja ťa sem pustím, ale len v tom prípade, že nebudeš nič robiť môjmu peknému kamarátovi. Si zabil. Ale inak teba by som mohol využiť, vidíte, kebyže nájdem dedinu v minulej sérii Opova sa ísť von, tak by som mohol mať melónové semienka. Ale som si za ten jeden emerald, ale však čo by som iné s ním robil? Tu porozhľadnem, Ježišmaria, ty čo tam robíš, zelený, teba ani vidieť nechcem. Dobre, takže myslím, že by to pre prvý diel stačilo. Určite nebudem bývať v dedine, to sa mi moc nepáči, lebo v tej piesočnej je to peknejšie, ale môžeme si tu niekde postaviť domček poblíž. Si urobíme pekne cestičku k domčeku a urobíme si domček. Teba tiež nemám rád zelený. Čakaj, musím na teba ukázať. Zelený. Dobre. Takže som rád, ak ste sa na toto video pozreli, ak sa vám páčilo, tak môžete dať aj like, poprípadne odber, ale ja vám to nebudem nútiť, takže všetko je na vás. A teda mrzí ma to, že som si vymazal len ten svet, ale som tupý, no čo už. Dobre, takže ahojte pri ďalšom dieli.